časti ste videli? Pozor! Erik! Ak niečo dokáže zneutralizovať tie kryštály, tak je to môj kvantový štít. Vítajte, strážcovia. Keď niekto cestuje späť v čase, musíme mu vymazať pamäť. Keď bude potom, nebudete si pamätať nič z roku 2001. Nie! Nechcem na to zabudnúť. Vrátim sa späť a pomôžem mu. Nesnaž sa nám zastaviť. Časový kurz rok 2001. Koordináty zadané. Časový skok pripravený. Je to nejaké jednoduché. Ten strážca nemá šancu proti sile rizikových robotov. Televízia Joj uvádza v hlavných úlohách v slovenskom znení Michal Domonkoš, Gabriela Curíková, Kamil Kolárik, Kristýna Kováčiková, Michal Halon, Vladimír Kobielsky, Jozef Vajda, Vanda Ružičková a Eduard Vitek. Strážcovia vesmíru. Koniec Strážcov času. 3. časť. Skoncujte s ním hneď! Čo je to? Obrana cyklónom. Nie! Decká! Normálny mód. Normálny mód. Decká, vrátili ste sa. Tak ľahko sa nás nezbavíš, Wes. Mali sme predsa zostať spolu. Áno, ale... Wes, nie si jediný, kto si môže vybrať osud. Všetci môžeme. A my sme sa rozhodli zostať a bojovať. Dobre. Dobre. Všetci ma počúvajte. Viem, ako môžeme zachrániť mesto. Drax! Vstávaj! Vstávaj! Renzik, zlyhali všetky systémy! Tak ich znovu spusti! Ocko? A čo keby sme prestali bojovať? Veď už máme, čo sme chceli. Mohli by sme prestať. Neprestaneme, až kým nezničíme posledného človeka. No jasné, to je na mňa priveľa. Padám odtiaľto.
Radšej sa nechám dobrovoľne zmraziť. Prikazujem ti, vstaň! Musíme dokončiť našu misiu! Renzik musí vyhrať! Vstávaj! Máš len jednu šancu. Musíš vypáliť strelu priamo na Querexa. Dobre, nastavil som laser. Má dosť energie na neutralizáciu kryštálu. No tak poďme na to. Ideme! Je čas strážcov! Dobre, Ves, môžeme? Jasné. Querex, povstaň! Megazord sily času! Triskový mód! Dobre, Megazord červený mód! Dúfam, že to zaberie. Vaše Megazordy nie sú supermi pre môjho Doomtrona! Je príliš silný, nevydržíme to. Musíme. Ves potrebuje viac času a my mu ho dáme. Už som skoro tam! No tak! A je to výborne! Ja! Decká! Získal som Querexa späť na našu stranu! Výborne, Ves! Jeden Megazord alebo 10, všetky zničím! Na to by som sa nespoliehal, Frex. Querex lasery naplno vpred! Pád! Nie! Nie! Pozrite sa, všetky víry sa stratili. Zvládli sme to! Áno! Áno, Výborne! Super! Dobrá práca, Querex! Bezcenný robot! Pozri sa, čo si urobil s mojím Doomtronom! Frex! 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 A ty prestaň smokliť nad tým hlúpym robotom, Nadira! Ocko, on bol kedysi človek. Ako môžeš byť taký krutý? Lebo ľudia mnou pohrdajú a preto všetkých ľudí do jedného nenávidím. Niekto raz musí túto hrôzu zastaviť. Prestaň tu nariekať! Neboj sa. Nájdem ti mamičku. Nájdem. Neplač. Rovno sa vzdaj, Renzik! Si zatknutý, Renzik. Už ti nezostal nikto, kto by s tebou bojoval. Ja nikoho nepotrebujem, zničím vás aj sám! Ja! Neboj sa, nájdeme. Teraz ja! V4 pád! Katie, vydrž! Mám ho! Poď!
Zostaň na mieste! Ako chceš. Tvoj čas sa kráti. Ohnivý bojovník! Wes! Nie! Jo. Na toto som čakal veľmi dlho. Mojou úlohou je priviesť ťa späť. A ja ti tu prisahám, že svoju úlohu určite splním. Neprisahaj na niečo, čo nemôžeš splniť. Poď si po mňa. Jen! Ja som vedel, že ťa dostanem. Renzik! Nadira! Nadira! Čo som to urobil? Je malý v poriadku. Áno. Áno, srdiečko. Je v poriadku. Ocko, ako môžeš nenávidieť niečo také pekné? Moje srdce bolo dlho plné nenávisti. A takmer som preto prišiel o jedinú osobu, ktorú mám naozaj rád. Naozaj ma máš rád, ocko. Viac ako svoj život. Tak vidíš, aj mutanti dokážu milovať. Takže sa vôbec nelíšime od ľudí. Som pripravený zaplatiť za svoje chyby.
Pri pretekoch buď opatrný, Lukas. Už nechcem prísť o vodičák. Wes, si najlepší. Katie, no tak. Prepáč. Nie, neospravedlňuj sa. Tvoje objatia mi budú chýbať. S Bohom, Wes. Trip, ja som... Ja viem. Aj ty mi budeš chýbať. Môžem si nechať tú čiapku? Áno. S Bohom, Wes. Postaraj sa o Tripa, obvod. Tak ako vždy, Wes. Kiež by si mohla zostať. Chcela by som. Ale obaja vieme, že nemôžem. Chcem, aby si nechal toto, Wes. Nezabudni na mňa. Nezabudne. Mala som ti to povedať už veľmi dávno. Ľúbim ťa. Aj ja ťa ľúbim. Kiež by som mohol žiť ešte 1000 rokov, aby sme sa znovu stretli. Jednotka, pozor! S Bohom. Si v poriadku? Áno. No a čo teraz? Ja neviem. Vieš, mám pre teba obchodnú ponuku. No, Počkaj, Wesley. Len ma vypočuj ma. Chcem urobiť zmeny v strieborných strážcoch. Počúvaj ma. Budeme chrániť celé mesto. Zadarmo. Potrebujem dobrého vodcu. Čo ty na to? Tak dobre. Ale... Chcem Erika. Za partnera. Čo povieš? Mám z vás radosť. Myslím, že budúcnosť vyzerá skvelé. Spolupracovali Branislav Mitka, Robert Boldyš, Lenka Hudecová, Zuzana Tanglmajerová, Nina Mazerová, Jana Hock, Dagmar Komorová, Attila Fischer a Olga Janíková. Pre televíziu JOJ vyrobila agentúra EKA.